Ace incoming. Bejdu, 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 bejdu. Bejdu, už sú na plante, už sú na plante. Dozadu. Ace incoming. Boha. Ace incoming? Ukážem, to je sledovať grid. A ja. Nemies! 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 Vás pôjde banána. Nemies. Nej tam vás. Idem k tebe radšej. Dajme ace incoming. Tento môže ísť. Odsite. Poď som ňou a nehaj mi ho. No na hitu ho iba, na hitu ho. Ja si dáš ace, tak som s tebou skončil. Už druhý, za dva, za tri dní, za štyri. No ani hovno, nedáš ho. Vár, cí, kľud. Je CT, no. Dáš ho tu. Zabij ho. Ruiny ti ide. Ruiny, dám ho, dám ho, dám ho. NICE ACE! TEN WOW! JOOOO! Chlapci. Zase ďalšie video bude. Bude ďalšie video. 5, 5 wow. Chlapci. Ty si zabijak. A on napíše, how can someone bedo like this ace? To je easy, ja som rád, že som CT hrač.